Vieš, ja som tu chodil, ja som poznal Hanziho Albrechta a veľmi som rád tomu šťastiu, že sa mi pošťastilo sa dostať do jeho domu a spoznať ho. A to bolo tak, že to sa stalo tak, že Vlado Godár, s ktorým sme spolu chodili aj na vojenskú katedru a rovesníci sme a poznali sme sa, ja som vtedy študoval, aj Vlado Godár. A Vlado Godár ma furt, sedeli sme u Michala s Vladom a Vlado hovorí, že zoznámi ma s jedným pánom a vysvetľoval mi, aký ten pán je a aký je úžasný a toto. Ja si hovorím, a dobre, dobre, čo potom, áno. A potom nič, ja som sa nejak nechytal, Vlado Godár mi zase ako, zase sme sedeli u Michala v kaviarni, zase mi vysvetľoval, že o nejakom starom pánovi, ktorý je proste úžasný a že ja ho musím poznať a musím ma k nemu dotiahnuť. Ja si myslím, čo má furt ťahá k niekomu? Dobre, dobre, potom. Nechápal som to, pre mňa ten starý pán bol abstrakcia. Hej. A potom konečne tu ma odchytil niekde a povedal, poďme k nemu, ako k Hanzimu Albrechtovi. No išli sme k nemu. No ja som bol šokovaný, ja som bol tak očarený. A odvtedy som tam bol niekoľkokrát, no ja som tam spoznal jedného úžasného človeka, Hanziho Albrechta, a prostredie. Toto bola v tej totalite taká oáza, zvláštna bratislavská. K nemu chodili muzikanti, študenti, muzicirovali tam. My sme tam sedeli, debatovali sme, Vlado Godár, ja, u Hanzi Albrecht. A bránka sa otvárala, zatvárala, prichádzali študenti, vybalovali si nástroje, ladili si nástroje, potom sa tam hralo. A každý deň tu bol taký ruch a študenti, potom som všetky knihy a všetko dostupné, potom neskôr som aj čítal a tam hovorili študenti, ako spomínajú, hovoria, že nie to bola škola pre nich, kde chodili do hudobnej školy, že toto bola pre nich univerzita, toto bola ich škola hudobná. Tu sa naučili rozumieť hudbe, mať radi hudbu a tak ďalej. A všetky ostatné veci, aj o živote, o filozofii, všetko. Takže toto bola taká oáza. Ja som strašne šťastný a som vďačný Vladovi Godárovi za jeho húževnatosť, jak ma tu ťahal. A potom, jak ma dotiahol, tak už som bol rád a už som tu chodil. Teda bol som tu neviem koľkokrát s Vladom vždycky. No takto sme si vždy tak zašli a debatovali. A poznal som mu jedno úžasné geniálneho, čarovného človeka. Veľmi inteligentný, Hanzi Albrecht bol inteligentný, múdry, vtipný, zaujímavý človek, veľká osobnosť. Ďakujem.